V novembrovom komunike boli stanovené dlhodobé koncepčné úlohy rozvoja regiónu, ktoré treba riešiť na úrovni jednotlivých ministerstiev a vlády. Ide o oblast zamestnanosti, zdravotníctva, rozvoj cestovného ruchu a udržanie priemyselnej výroby na Hornej Nitre. Podľa údajov zverejnených ústredím práce sociálnych vecí a rodiny je miera nezamestnanosti v okrese Prievidza k 31. marcu tohto roka na úrovni 14,10 zo so 79 okresov na Slovensku je náš okres na 43. mieste. Preto všetkým nám ide neustúpiť z doterajšieho systému v zamestnanosti, to znamená, aby nám nepokresla zamestnanosť. Prizývame si zodpovedných ľudí k tomuto narokovanie ktorí nám dávajú informácie, ako sa to vyvíja. Združenie pre rozvoj regiónu nie je orgán, ktorý môže nariadovať, môže však žiadať zodpovedné orgány, aby sa stanovené úlohy rozvoja regiónu plnili. Na jún tohto roka naplánovalo ďalšie spoločné stretnutie predstaviteľov samozprávy, podnikateľskej sféry a verejnej správy. Okrem iného by tu mali odznieť informácie o tom, v akom štádiu sa nachádza realizácia plánovanej výstavby akvaparku spoločnosťou Kúpele Bojnice a zábavného parku spoločnosťou Kastor. Tieto dva veľké projekty by mali priniesť približne 3000 nových pracovných miest. Na tom nám nesmierne záleží a robíme všetko preto, aby sme im pomohli v tejto oblasti, aby sa to mohlo zrealizovať. Rada združenia sa nevyhla ani diskusii o budovaní rýchlostnej komunikácie R2 spájajúcej hornú nitru s považím. Podľa vyjadrenia predsedu združenia sa touto témou aktívne zaoberá aj slovenská vláda a rezort dopravy. Sme radi, že naša vláda nezávisle na nás vláda prijala určité opatrenia už na svojom výjazdovom zasadnutí, keď bola prievizi. No a pohlo sa to dopredu. Cieľom združenia je pomôcť regiónu vo všetkých oblastiach, ktoré sú kľúčové pre udržanie zamestnanosti a regionálny rozvoj.